Hneď na začiatku súd rozhodol, aby sa pani Študencová zastupovala sama, jej advokátku tak vylúčil. Ako prvá tak prehovorila babka Martinka a Samka, ktorá súdu zhrnula, čo všetko doteraz urobila preto, aby získala svojich vnukov. Potom vystoupila Andrea Cisárová za Slovenskou republiku. Prohlásila, že rodina má v této zemi velký význam a velkou tradici. A tato rodina se o chlapce dokáže dobře postarat. A soudce jí dal za pravdu. Pán sudca, žiadam vás v mene Slovenskej republiky, akokoľvek sa rozhodnete, nech je to hlavne pre dobro Martinka a Samka. Toto sú záverečné slova Andreji Cisárovej, riaditeľky Centra pre ochranu detí. Podľa nej včerajší súd dopadol dobre. Určite je to výhra. Dneska mohlo byť rozhodnuté a mohlo byť rozhodnuté tak, že by sa využili opravné prostriedky. Ja mám pocit, že nezávislý súd rozhoduje a žiada, aby skutočne sa zadosť učinilo všetkému tomu, aby sa deti vrátili. Výsledok súdu je jasný. Ide nám o jeden záujem – vrátiť deti späť na Slovensko. Od začátku do konce 10hodinového maratonu argumentů pokládal soudce sociální služby nepříjemné otázky. Ta jako protiútok položila několik argumentů v neprospěch rodiny. Proti tomu se ale soudce ohradil. Tak to pochopil i slovenský veľvyslanec. To, čo je dôležité, je, že súd zrušil rozhodnutie marcové sudcu Greena s dôvodmi, ktoré jasne pomenovali, že sudca Green v máji rozhodol zle. Zhrnutie pojednávania je pritom zvláštne ako celý prípad od samého začiatku. 10 hodín sme naberali stále väčší optimizmus. Soudce vystoupil jednoznačně proti sociálním pracovníkům. Doslova řekl, děti patří babičce, no ale ta je stále nemá a tak se musí čekat, co se bude dít v úterý.